Deti sú to najvzácnejšie, čo máme, sú naša budúcnosť. Tejto myšlienky sa drží aj človek, ktorý sa rozhodol finančne podporiť novorodencov z Nitrianskeho a Trnavského kraja. Ondrej Ondrušek bol v roku 2007 vyznamenaný cenou mesta Nové Zámky pro Urbe za úspešnú podnikateľskú činnosť, zabezpečil pracovné podmienky v zmysle európskych štandardov pre 17 zamestnancov, za významnú spoluprácu s telesne postihnutými občanmi a podporu Slovenského paraolympijského hnutia a za významnú podporu modernizácie zariadení vo fakultnej nemocnici Nové Zámky na ortopedickom a chirurgickom oddelení. Ja som tiež od 6 rokov bol telesne postihnutý, akože do 18 rokov som nevedel vôbec chodiť. Tam to bolo, myslím, že aj v novinách, že mal som 57 zlomenín, 18 krát ma operovali a 4 roky som akože strávil v nemocnici. V 18 som sa naučil chodiť a potom som aj nastúpil sem akože do nemocnice, tu som robil 8 rokov. Počas slávnostného odovzdávania ocenení sa Ondrej Ondrušek vyjadril, že 40 000 korún, ktoré k oceneniu patria, zdvojnásobí a použije na dobročinné účely. 13. decembra 2007 tak na novorodeneckej klinike fakultnej nemocnice v Nových Zámkoch odovzdal symbolický šek na 40 000 korún prednostovi kliniky Františkovi Bauerovi pre nadáciu Novorodenec. Táto položka, to je maličkosť, čo sa toho týka, lebo keď mi tí lekári zavolajú a poprosia ma, viem, že tu žijem v Nových Zámkoch. Tu som robil, tu sa o mňa starali. Všetkých poznám ešte, keď boli mladí doktori a nie je mi to jedno, že čo, jak sa to že to nejde tak, jak by to malo ísť. Aj my sme mysleli na dobrých ľudí a náš jeden priateľ, ktorý možno není svetoznámy maliar, ale uznávaný, tak daroval zadarmo jeden obrázok s jedným novorodencom, aby sme vám to odovzdali. Veľmi pekne ďakujem. Že nie vtedy treba, keď už horí, ale vtedy treba dávať, aby tu nábolo, lebo určite, že ako povedal tu na pán primár, že každá koruna pre nich je dôležitá. A vieme jedno, že môžeme tu mať najlepších odborníkov, nebudú mať prístroje, nebudú vedieť robiť. 40 000 je síce len nepatrnou čiastkou, ale každá koruna určite pomôže aj novorodeneckému oddeleniu, pretože kompletná a kvalitná zdravotnícka starostlivosť nemôže fungovať bez prístrojov, na ktoré sú potrebné finančné prostriedky.